Ukážeme si ešte druhú variantu riešenia tohto príkladu. Je to hlavne kvôli tomu, že na teste by ste mohli mať také zadanie, že máte realizovať danú funkciu s pomocou dvoch logických obvodov, ktoré musíte medzi sebou potom porovnať a zistiť, ktorý z nich je výhodnejšie použiť. Čiže urobili by sme to nejak takto. A v tom predchádzajúcom zadaní alebo v tej predchádzajúcej realizácii sme použili tú 7410 a tu nám vyšlo teda, že sme ju museli použiť dvakrát, má nejaké 2 vstupne, nejaké NANDy sme nechali zapojené a niektoré NANDy sme zapojili a niektoré z nich sme nechali nezapojené. A to, čo musíme urobiť ďalej je, že si vyberieme nejaký iný logický obvod a musíme ho práve porovnať s tou 7410. Takže poďme na to. Ja si toto len odložím na bok, nech mi to tu nezavadzia. A začnem tým, že si prepíšem celú tú funkciu na DNF. A je tu jedna taká zaujímavá vec, že keď si všimnete, tak táto premena x2 sa nachádza vo viacerých výrazoch, teda konkrétne v 2. Čo s tým môžem urobiť je, že si to prepíšem a môžem na to aplikovať zjednodušenie booleovskej algebry, ako sme to robili predtým na začiatku semestra. Čiže výjmem si x2 pred zátvorku a do zátvorky dám všetko to, čo mi tam zostalo, teda x1 negované x3 plus x1 a x3 negované. To, čo sme týmto získali je, že keď sa na to pozrieme bližšie, tak tu mám zrazu dve premenné, ktoré sú ekvivalentom nejakých 2 vstupov a tu mám jednu premennú, čiže akoby jeden vstup. To, čo mi to hovorí je, že keď sa pozriem späť k týmto logickým obvodom, tak zrazu sa mi naskytuje príležitosť použiť tú 7400, ktorá je dvojvstupová, teda hlavne kvôli tomu, že sme zredukovali ten počet tých premenných, že sme to zjednodušili. Čiže už týmto pádom by sme mali vedieť realizovať danú funkciu pomocou 7400. Takže ja si to sem zaznačím, že ideme realizovať túto funkciu pomocou logického bodu 7400, ktorý je teda dvojvstupový. A na to, aby sme to teda dokázali, že sa dá daná funkcia realizovať pomocou tohto logického obvodu, si musíme ešte urobiť tieto pravidlá, s ktorými si to teda overíme. Začneme prvým pravidlom. To prvé pravidlo vlastne mi len porovnáva, či počet premenných v danom výraze nie je väčší ako počet vstupov daného logického obvodu. V tomto prvom výraze máme dve premenné, takže 2 nie je väčšie ako 2, čiže si zapíšeme B1, čiarka. V tomto druhom výraze mám len jednu premennú, čiže opäť nie je väčšie ako počet vstupov toho logického bodu, takže zapíšem si aj B2 a dám nakoniec fajku, čím vyjadrím teda, že B1 a B2 sú n realizovateľné. A druhá podmienka porovnáva nejaké V s n-kom, či V, teda V nemôže byť väčšie ako n. V je v tomto prípade počet výrazov, čiže 2. A teda 2 nemôže byť väčšia alebo rovná ako počet vstupov logického bodu, čiže 2. Takže aj toto mi platí. Tretia podmienka, a tá je taká najobsiahlejšia, ale opäť to môžeme urobiť tak, že si pomôžeme trošku s tým a ja si takto skopírujem túto celú funkciu, prešpíšem si ju nižšie a môžem si ešte toto trochu posunúť a zjednodušíme si ju úplne rovnako, ako sme to robili v tom prvom prípade. Teda ja si sem nakoniec prvého výrazu dopíšem do zátvorky jednotku, teda krát 1. A pre tento druhý výraz už tú jednotku do zátvorky tam nedopíšem, pretože tento druhý výraz má už vlastnú zátvorku, čo je vlastne náhrada akoby tej jednotky, ktorú dávame takto do tej zátvorky. Keby tu náhodou bolo ešte jedno plus a nejaká ďalšia premenná bez zátvorky, tak tam tú zátvorku taktiež takto dopíšem. Hej, to je len taký príklad. A ideme si to rozpísať.
Takže táto prvá časť je a pred prvou zátvorkou sa rovná počtu premenných, čiže máme tu dve premenné, takže sa bude rovnať 2. A toto označíme ako b prvá zátvorka a to sa bude rovnať obsahu zátvorky, čiže 1. Tento druhý výraz urobíme úplne obdobne, takže a pred druhou zátvorkou sa rovná 1, pretože máme len jednu premennú a toto celé sa bude rovnať, teda toto celé označíme ako b pred b druhá zátvorka a bude sa rovnať obsahu tej zátvorky, čiže tomu, čo je v tej zátvorke, takže x1 negované x3 plus x1 x3 negované. A keď to teda máme takto rozpísané, tak oveľa jednoduchšie sa nám bude uplatňovať táto tretia podmienka. Takže začíname touto časťou a prepíšeme si to a prvá zátvorka sa rovná 2, čiže teda menšie alebo rovné ako n-1, čiže počet vstupov toho daného logického obvodu minus 1 a vidíme, že táto podmienka nám neplatí. Ak nám neplatí táto časť podmienky, tak nám musí platiť aspoň druhá. Takže skúsime tú druhú časť. Takže a prvá zátvorka sa rovná 2, čo je menšie alebo rovné ako 2. Je to kvôli tomu, že v tejto druhej časti už sa nepozeráme na n-1, ale iba na samotné n. Čiže táto časť platí a zároveň musí platiť to, že b pre ten daný výraz, čiže B1, alebo prvá zátvorka, sa musí rovnať 1, čo nám taktiež platí. Takže vieme povedať, že celá tá podmienka platí. Tak sem dáme takúto fajku. A teraz poďme na ten druhý výraz, teda a pred druhou zátvorkou sa rovná 1, čo je teda menšie alebo rovné ako 1 a tu nám tá podmienka platí, takže sme hovorili všetky tri podmienky platia, takže môžeme sa pustiť do realizácie toho samotného zapojenia. A ja si toto odstránim, lebo to už nebudeme potrebovať, tak nech nám to tu nezavadzia. A ešte raz si sem vložím celú tú funkciu. A teraz, ako sme postupovali predtým, budeme postupovať aj teraz. Musíme túto celú funkciu dostať na NAND, respektíve musia byť všetky časti tej funkcie realizovateľné pomocou NANDu. Toto celíme tak, že uplatníme dvojitú negáciu. A teda na celú tú funkciu uplatníme len túto prvú negáciu, tú druhú zachováme a prenegujeme vlastne znamienka a na dané výrazy aplikujeme samostatne negáciu. Čiže bude to vyzerať nejak takto. A tunak toto dáme už do zátvorky x3 a x4 negované. Na to dáme negáciu. Zmeníme znamienko. A toto celé opíšeme. Na to celé dáme taktiež negáciu a uplatíme ešte tú hornú časť. A čo si môžete všimnúť je, že tu nám zostalo plusko. Čiže tuto ešte nemáme docielený NAND, alebo nevieme to realizovať pomocou NANDu a musíme to ešte raz samostatne len túto časť prenegovať. To urobíme jednoducho rovnako ako predtým, uplatíme na to dvojitú negáciu, čiže prvá negácia, druhá a prakticky to celé upravíme. Túto ostatnú časť, ktorú máme nejakým spôsobom hotovú, tak tu meniť nebudeme, ani s ňou nebudeme manipulovať, budeme sa sústrediť iba čisto na túto časť. Takže poďme na to, ja si opíšem túto prvú časť toho celého, takže x3, 4 negované, x2 a pozor, tým, že sa mi tu mení znamienko, tým, že tam uplatňujem tú prvú negáciu, tak budem to musieť dať do samostatných zátvoriek, takže dám aj sem hranatú zátvorku a jednu samostatnú.
zmením znamienko. OK. A teda tým, že som uplatnil túto prvú negáciu, tak som to uplatnil nad znamienko a musím to uplatniť aj na tie samostatné zátvorky. Takže dám sem takto negáciu a túto veľkú negáciu len odpíšem. OK. Potom tu máme tu ešte jednu negáciu nad touto samostatnou zátvorkou a potom tu celú najhlavnejšiu negáciu. Čiže ten výsledok bude vyzerať nejak takto. A keď to už máme takto pekne rozpísané, tak jediná vec, ktorá nám zostáva ešte s tým urobiť, je, že uplatníme Šeferovú funkciu, čiže tam, kde je krát a negácia, tak to len prepíšeme na A šípka hore B. Takže poďme na to, poďme opäť pekne postupne. x3 šípka hore, x4 negované, šípka hore, dáme sem zátvorku, x2 šípka hore, opäť hranatá zátvorka, klasická, x1 negované, šípka hore, x3, koniec zátvorky, šípka hore, opäť zátvorka, x1 šípka hore, x3 negované a uzatvorím dvomi zátvorkami, vidím, že aj tu som zabudol uzatvoriť túto zátvorku. A takto to máme prepísané a tým, že to máme v tejto forme, tak môžeme to už ísť realizovať pomocou tej 7400. Takže tým, že má dva vstupy, ja si sem prepíšem tento NAND, alebo si ho sem prekopírujem. A to, čo je podstatné pre nás je, že keď ideme realizovať takýto nejaký príklad, kde sme predtým zjednodušovali niečo tým, že sme to vyňali pred zátvorku, tak musíme to realizovať takým štýlom, že začíname od tej najvnorenejšej zátvorky, čiže budeme začínať tuto. Takže ja si sem vložím ešte jeden ten NAND. A opäť sa to pokúsim nejak farebne rozlíšiť, takže začínam realizáciou tejto časti. Prepíšem si ju, x1 negované, x3. Idem na ďalšiu časť, x1 a x3 negované. A teraz budem realizovať to samotné krátenie tých dvoch zátvoriek. Čiže dám si sem ďalší NAND. Výstup tých zátvoriek zvediem do toho NANDu. A tým som vlastne realizoval ten krát tých samotných zátvoriek. Teraz sa pokúsim realizovať túto časť, kde to x2 krátim s obsahom celej tejto zátvorky. Takže to si robíme tak, že vložíme si sem ešte ďalší NAND. Pretiahneme tam ten výstup, ktorý už máme a na druhý vstup dáme x2. Tým sme realizovali toto celé. OK. A čo nám tu ešte zostáva? Zostáva nám tu ešte vlastne krát medzi touto zátvorkou a touto. Čiže to realizujeme podobne, ako sme robili toto. Vložím si sem NAND. Ten NAND bude patriť k tejto zátvorke. Čiže tam prepíšem tie vstupy x3 a x4 negované. A výstup z týchto dvoch NANDov zvediem do posledného finálneho NANDu. Môžeme si to označiť nejakou modrou farbou opäť. Čiže tým budem realizovať tentokrát tejto zátvorky a tejto. A toto už bude ten finálny výstup. Teda to finálne Y. Ešte to označím takto, aby to bolo zrejmé. A tým pádom vieme povedať, že sme realizovali celú túto funkciu. A poďme na to samotné porovnanie. Takže
keď sa pozrieme na to, ja to sem vpíšem, tá 7400, ak sa nemýlim, obsahuje 4 NANDy, ktoré sú dvojvstupové, že obsahuje 4 krát NAND, ktorý má teda 2 vstupy. A teda prvá vec je, že koľko tých 7400 sme použili. Čiže raz, 2, 3, 4, to je prvá 7400, raz, 2, to je druhá 7400. Čiže použili sme dve tie 7400, ten logický, dvakrát logický obvod 7400. Koľko NANDov sme zapojili. Čiže tým, že sme použili 2x7400, máme k dispozícii 8 NANDov, zapojili sme ich 6. Čiže 6 NANDov zapojených. A tým pádom 2 NANDy zostali nezapojené. OK. A teraz poďme sa pozrieť ešte, koľko stupňov má ten obvod. Čiže toto je prvý stupeň, toto je druhý stupeň, toto je tretí stupeň a toto je štvrtý stupeň finálny. Takže 4 stupne. No a teraz úplne finálov ideme to medzi sebou porovnať. Keď sa pozrieme, tak v prvom prípade sme použili 2x7410, v tom druhom sme použili taktiež 2x7410. To je také rovnaké. A v prvom prípade sme zapojili 4 krát NANDy, v tom druhom sme ich zapojili 6. A 2 nám zostali voľné, rovnako ako v tom predošlom prípade. V tomto už môžeme vidieť to, že táto prvá časť začína byť výhodnejšia, pretože vlastne sme použili menej NANDov, tým pádom z nejakého takého ekonomického hľadiska šetríme zdroje. Takže už v tomto prípade môžeme vidieť, že tá prvá časť bude efektívnejšia, ale to najdôležitejšie nám povede tejto stupne, pretože v tom prvom prípade ten logický obvod bol dvojstupňový. V tom druhom prípade bol štvorstupňový. Čo tie stupne vlastne znamenajú? Čím viac máme stupňov, tým väčšia latencia nám vzniká. To znamená, že tým väčšie oneskorenie tam je. Čiže my sa snažíme mať čo najmenej, aby ten náš logický obvod mal čo najmenej tých stupňov, pretože tým pádom vie rýchlejšie pracovať. Takže v tomto prípade je jasný víťaz tento prvý logický obvod, čiže je oveľa výhodnejšie použiť 7410, pretože má menšie oneskorenie oproti tej 7400. A toto je teda finálne riešenie celého toho príkladu. Tu chcem len povedať, že je veľmi podstatné, aké zadanie budete mať na tom teste, pretože pokiaľ to zadanie bude chcieť od vás iba, aby ste realizovali funkciu na základe nejakého logického obvodu, tak prakticky to urobíte len po tú prvú časť, kedy sme získali výsledok z tej 7410. A pokiaľ v tom zadaní bude, že máte použiť viacej tých logických obvodov a máte ich medzi sebou porovnať, tak urobíte takto dve realizácie, ktoré medzi sebou porovnáte. A to je vlastne všetko.